Ahojte všetci. Som veľmi rada a chcem poďakovať za to, že Mirko a Katka prijali moje pozvanie na tento rozhovor. Som rada predstavila trošku podrobnejšie Theta Healing. V skratke sú to terapie, ktoré vedia, alebo ktoré mne teda veľmi pomohli, čo sa týka mojej diagnózy, popísanej lekármi ako nevyliečiteľná diagnóza. O čom tento Theta Healing vlastne je? Čo to znamená, keď ja niekomu poviem, že mne Theta Healing už veľakrát pomohol? Ahojte. Ahojte. OK. V krátkosti a veľmi jednoducho je to meditačná technika, ktorou sa dá dostať veľmi efektívne, veľmi hlboko a rýchlo do nášho podvedomia, do hladiny theta mozgových vln. Tam niektorú možno nabehne otáznik, ako je to možné, lebo to je predspánkový stav, ale práve tými nástrojmi a presným postupom sa dá dostať a byť vedomý v tomto stave a začať vnímať a otvárať hlbšie podvedomie a vnímať, čo sa v ňom deje. A vďaka tým nástrojom dokážeme práve sa dostať cez to podvedomie k problémom samotným, ktoré môžu vytvárať či už choroby nejaké, v tom prípade tá skleróza, hej, a ďalšie, ktoré tam boli. A rôzne iné, môžu to byť aj psychické poruchy, čokoľvek v podstate, čo nás tlačí, ťaží a komplikuje naše správanie, napríklad vyjadrovanie, vystupovanie, alebo teda aj to fyzické. To znamená, dokážeme odhaliť úplne všetko, zmeniť to, takým jednoduchým pojmom povedať, že reprogramovať, aj keď to nie je úplne správny výraz, pretože pracujeme vo veľmi duchovnej úrovni, veľmi hlboko a ten efekt je úžasný. OK, ďakujem za jednoznačné rýchle vysvetlenie. A to, čo by ma možno zaujímalo ešte viac, alebo teda aj ľudí, ktorí toto budú sledovať, je to, že ako presne vie nejaký Theta Healing alebo tieto konkrétne terapie pomáhať pri niečom takom, ako sú chronické diagnózy. Theta Healing je úžasný v tom, že ako jedna z veľmi mála metód pracuje priamo s podvedomím. Čiže ten človek alebo terapeut, ktorý dáva tie terapie, tak vie, ako sa dostať hlboko do podvedomia. V podstate tá terapia prebieha v theta mozgových vlnách, ako bolo povedané, je ten predspánkový alebo taký veľmi ukludňujúci relaxačný stav. A v tom podvedomí nájsť ten koreň, vlastne ten program alebo vzorec, ktorý tú chorobu, napríklad aj chronickú chorobu spúšťa. A tým, že sa odhalí ten koreň, nájde sa tam to koreňové alebo kľúčové presvedčenie, ktoré sa za tým skrýva. A to presvedčenie sa zmení, pozrieme sa na to, že prečo si človek tú chorobu vytvoril, prečo to potreboval v živote, čo všetko sa cez to učil. A veľmi hlboké otázky tam následujú a hlboké učenia. A keď toto celé je ako keby uchopené, pričom to ide veľmi ľahko a rýchlo, aj ty si to vlastne zažila, že Theta Healing pracuje tak ľahúčko, rýchlo a veľmi efektívne sa vie dostať do tej hĺbky, tak potom v podstate sa mení človeku nielen tá choroba, ale následne aj v podstate celý život. Je to aj o tom, že či ten človek je otvorený, pripravený a v prípade, že je, tak niekedy stačí jedna terapia a dá sa zmeniť tá choroba, niekedy ich potrebných viac a niekedy je to potrebné sú tie sedenia akože aj nejako dlhšie, aby ten človek navštevoval s tým, že vždy je tam zmena, ale záleží, že čo konkrétne sa učí v živote, čím si prechádza, u každého človeka je to veľmi individuálne. Mali sme dokonca aj také prípady, že nedávno sme posielali teda skupinové liečenie, čo máme komunitu Theta Healing a máme taký WhatsApp, kde ľudia píšu, keď potrebujú liečenie a podobne. A naposledy, čo sme robili to skupinové liečenie cez Theta Healing, tak tam bolo viacero takých prípadov, že písali kočky, že sa tam niekto z akých, čo to bolo, aké choroby, že sa tam vyliečili, tak to po tom liečení. Policistické veci tam boli a tak, že zmizli. Alebo... zmizli vlastne cysty na vaječníkoch a nejaké fakt vážne veci len tým samotným liečením. Čiže už len to liečenie je veľmi silné, lebo to liečenie ide cez energiu zdroja, energiu stvoriteľa. Nie je to, že ja liečím, alebo Mirko liečí, alebo niekto iný. Ale vlastne to liečenie prechádza, alebo ide priamo z energie zdroja. A ten človek je vlastne ako keby len svedok toho, že to pozoruje a v podstate to vedie. A keď toto niekoho zaujme a povie si, že tak OK, no tak poďme to vyskúšať, a čo k tomu potrebuje, aby vôbec niečo takéto pochopil, aby
aby proste napriek tomu, že on nie je moc, lebo ľudia snad to povedia, že to je nejaká alternatíva, nejaká alternatívna metóda liečby. A ja osobne som sa už s veľa takýmito poznámkami stretla. Tak ako viete možno trošku naviesť toho človeka, aby takéto niečo vôbec pochopil a vedel, kade sa vydať na tej ceste za Theta Healingom ako taký? No, v podstate základ je úplne jednoduchý, keď si človek chce nejako pomôcť. Väčšinou vyhľadá samozrejme modernú medicínu, čo teda nie je proti modernej medicíne, naopak podporujeme, je to super, však vo veľa veciach vie pomôcť. Ale sú momenty, napríklad tieto ťažké niektoré choroby a tak, ktoré sú považované za neliečiteľné a tá moderná medicína nemá ten prístup, dokonca ešte opakuje tým ľuďom, že toto sa nedá liečiť a tým pádom zabezpečuje v nich to presvedčenie, že sa nedokážu vyliečiť a čím viac tomu veria, tak aj keby sa to telo chcelo vyliečiť, tak to nie je možné, pretože uverí tomu, že to proste nejde. Naša psychika je tak neuveriteľne silná, ale tí, ktorí proste nechcú akceptovať, že niečo by nešlo, alebo že proste to nemôžem len tak čakať, že teda nakoniec, alebo že čo s tým, tak práve toto je jedna z metód, ktorá veľmi efektívne funguje, pretože ňou nie len, že vieme rozbiť tie presvedčenia a zmeniť, kde verí tomu, že to nie je možné, otvoriť ho viac do tej nádeje, do toho, aby začal reálne s tým, nechcem povedať, že bojovať, ale aktívne začal fungovať ten imunitný systém, aj to telo, ďaleko viac ako predtým, lebo predtým bolo pasívne, lebo však sa to nedá, hej. Ale v momente, ak sa to začne reagovať, to telo začne fungovať inak a práve zmenou toho, že kde to vzniklo, prečo to vzniklo, čo ma to učilo a ďalšie veci, ktoré sú za tým, môže dojsť práve k tej zmene, ktorá normálne by nebola možná, pretože tá psychika je tak veľmi silná pre nás. Áno, niektorí dokonca tvrdia, že úplne všetky choroby sú spôsobené v podstate našim myslením, ako funguje naša myseľ. Nie je to úplne tak, pretože napríklad, keby ti chýbal nejaký vitamín alebo niečo, môžeš dostať nejakú chorobu a nejaký problém a vtedy ťažko môžeš povedať, že je to úplne tým, ako si myslela, len tým, že si zanedbala to, čo bolo pre teba potrebné. Ale veľká časť, môžeme povedať, tých problémov a hlavne takých veľmi náročných chorób, určite za tým má svoj obrovský podiel naša psychika, čo sme prežili v živote a ďalšie veci. Počula som takú vetu, alebo pravie vás taká veta, že tvoje víťazstvo nie, že je možné, hej, poďme proti tej vete, čo lekári tvrdia, že to je nevyliečiteľná bodka. Tak nie len toľko, že to je možné, ale že to môže byť aj na dosah tvojich rúk vďaka Theta Healingu. Čo je konkrétne myslené takouto vetou a čo znamená presne to, že na dosah ruky? Koľko je potrebné od toho človeka, aby dosiahol, aby sa vedel aj s takouto náročnejšou diagnózou dostať do toho bodu, že áno, som zdravá? No je to ťažká otázka, pretože u každého je to niečo iné. Tak ako sme spomínali, ako Katka spomínala s tým okamžitým liečením, tak niekto sa vyliečí len tým, že sa mu pošle. Prečo? Lebo je už pripravený, lebo si už niečím prešiel, niečo pochopil, niečo sa naučil a potrebuje to doťuknúť. To sú tie, my to voláme zázračné vyliečenia, pretože niekedy je úžasné, že proste človek dá jednu terapiu a človek 20 rokov niečím trpí a zrazu je to preč. Akurát, že škoda, že to není za každým, tak to by bolo perfektné. Realita je skôr, že toto je určité percento, menšie percento a to väčšie percento je ľudí práve, ktorí si celý život niečo kumulujú v sebe, hej, od detstva alebo podobne majú nejaké presvedčenie, niečomu veria a znásobuje sa to. Mnohokrát je to tým, že človek si preberá veci druhých na seba a nesie zodpovednosť za nich a už má toľko toho naložené, že už nevládze a proste začne ho to klátiť dole a vytvorí si nejaký problém s, rakovinu alebo niečo ďalšie, hej. A týmto si vytvárame rôzne choroby a môžeme. Ale tým, že ak sme schopní prijať zodpovednosť za to, že si dokážeme my vytvárať tie choroby práve tým našim nastavením, tak vlastne môžeme ich aj odčiniť, takisto ako sme ich dokázali vytvoriť. To znamená, naozaj všetko je na dosah ruky, len pochopením toho, že ak ja niečo spravím preto, aby som zmenil stav, v ktorom som a začnem ho aktívne meniť, tak môžem zvrátiť vlastne čokoľvek. Samozrejme, bavíme sa v určitej roviny a pre mnohých ľudí veľmi hypoteticky, pretože každý je absolútne iný. Nedá sa povedať, OK, teraz, ja neviem, aké to matematika 1 + 1 je 2,
nedá sa to úplne takto, pretože každý človek potrebuje niečo iné. Niekomu stačí teda jedno sedenie, niekto ich potrebuje 50, niekto potrebuje absolútne kompletne zmeniť svoj život, zmeniť stravu, zmeniť úplne všetko, aby v podstate otočil tam, kde sa nachádza a mohol to zvrátiť, a niekomu stačí naozaj také, ja sa zasmiem, že zakašľanie pomaly, hej, pošlo sa nejaká energia, super, a už je to hotovo, hej. Takže je to naozaj veľmi individuálne z tohto pohľadu a pre mnohých ľudí je to až neuveriteľné, že to môže tak fungovať, že ako môžem ja, veľa ľudí neverí, že si sám vytvoril tú chorobu, pretože sa cíti obeťou, cíti sa, že on za to môže, a teda, že on za to nemôže, že to sa mu deje. A ľudia nevedia prijať zodpovednosť za to, čo sa naozaj deje a za to, že naozaj to máme vo svojich rukách. Každý to bere, no to je geneticky, alebo to som dostal, alebo však ako môžem ja ovplyvniť vírus, že ho dostanem a podobne. Ono, to, čo máme naučené a veľmi silno v sebe naučené zo školy, od lekárov a všade, je proste ťažko vyvratiteľné u mnohých ľudí, preto mnoho ľudí ani nepríde na takúto terapiu. Radšej pôjde naozaj k tomu lekárovi, dá si lieky, čo nehovorím, že zle. To je super, hlavne keď je človek má ťažké stavy a podobne, jednoznačne treba ísť tomu lekárovi. Ale zároveň treba pracovať, prečo sa mi to objavuje, hej? Prečo sa to opakuje? A toto Hej. Veľmi dôležitá je v tomto viera, hej, že nakoľko ten človek verí, že sa môže vyliečiť a či vôbec verí. Ak verí veľmi, alebo tá viera je na vysokej úrovni, tak potom aj celé to, tá možnosť toho uzdravenia, tá rýchlosť uzdravenia ide v podstate rýchlo, a ak naopak tam má veľmi veľa pochybností a nejakých blokov, tak to celé ako keby spomaluje ten proces liečenia a toho celého. Môžeme súhlasiť s vetou, že vlastne keď niekomu do života príde nejaká choroba, nejaká diagnóza, tak ho chce len naučiť niečo, čo robí možno zle alebo nesprávne? Môže to byť naučiť, môže to byť, že ukazuje, že potrebuje vyskročiť na inú cestu, že je úplne mimo vo svojom živote. Môže to byť, že robí niečo, čo by nemal robiť v tú danú chvíľu. To znamená, ja neviem, ako som spomenul, že niekto si preberá veci druhých na seba a už konečne by sa mal začať starať o seba, začať vnímať, čo je jeho úloha v tom živote a nie čo teda zachraňovať druhých alebo podobne. To znamená, môže mu toto ukázať. To znamená, môže tam byť naozaj učenie, môže tam byť smer, môže tam byť rôzne veci, ktoré sú, ale vždy je to svojím spôsobom nejaká výstraha toho, že niečo není v súlade, niečo není v harmónii a treba s tým robiť. No akýkoľvek problém, keď máme, a aj v podstate choroba, hej, je nejaký blok alebo problém, vždy sa to deje najskôr v energii a potom až úplne posledné, čoho sa to dotkne, je naše fyzické telo. Hej, ale tým, že v dnešnej dobe, ako žijeme, tá rýchlosť, hon, stres, vlastne to vonkajšie a všetka naša pozornosť je vlastne na to vonkajšie, tá myseľ je stále pretlačovaná nejakými informáciami, nejakými vzruchmi, ideš len autom a máš billboard za billboardom a otvoríš si telefón a tam 200 správ. Pardon. Takže vlastne je to také celé veľmi, veľmi náročné si to ako keby ustať. Ale v podstate to fyzické telo je ako keby taká posledná bariéra, hej, že keď príde tá choroba, tak to znamená, že už dávno predtým sa v tej energii, v tej našej realite niečo dialo a posledné, čo sa to dotkne, je fakt už, že tam je nejaký problém, nejaký úraz, niečo proste fyzicky prestane fungovať. A keby sme napríklad boli takí viac otvorení, vnímaví alebo stíšení, tak vieme tie signály zachytávať, hej, že či sme v živote na správnom mieste, alebo nie sme, alebo potrebujeme niečo zmeniť, len tým, že my tie signály nezachytávame, tak potom ako nám to dá ten vesmír vedieť, hej, tak v podstate tá choroba, hej, vlastne, čiže ono to tam môže vznikať aj roky, aj desiatky rokov, kým sa to dostane do nejakého chronického alebo vážneho stavu, ale nikdy to nie je tak, že bol som pred pol rokom úplne zdravý a zrazu som teraz dostal rakovinu a v podstate dovtedy sa nič nedialo. Tak toto nefunguje. Hej, ale prídu na terapiu, chcú to vyriešiť za jednu terapiu. To, čo sa buduje 20-30 rokov. To je to vtipné do nastavenia. Všetko chceme hneď a nie sme ochotní preto veľmi veľa spraviť. Určite. Práve preto sa chcem spýtať, že čo toto znamená z vášho pohľadu, že sa stíšiť a počúvať a viacej vnímať to moje okolie. Poviem príklad, prečo sa to pýtam. Keď napríklad riešim niečo iné, hej, napríklad nejaké neurolingvistické programovanie a teraz tam sa ma ľudia spýtajú, že dobré, ako často to musím robiť. A pre mňa to je také zábavné, že
každý deň, hej, že keď chceš sa niečomu takémuto venovať, tak sa tomu venuj dovtedy, kým nie si spokojná s tým, že to prišlo. Takže otázka je, že čo to konkrétne znamená v Theta Healingu? Lebo ste sami povedali, že tá terapia niekedy pomôže jedna, ale niekedy ich treba viac a keď človek povie sám možno, že by sa do tej terapie aj, alebo do toho Theta Healingu vo všeobecnosti chcel pustiť, viacej sa do toho zahlbiť, tak čo odporúčate, že čo by mal ten človek robiť? Keď ste vraveli, že viera a tak ďalej, čo preto z vašho pohľadu treba robiť? V podstate v tom reálnom živote to znamená nájsť si priestor pre seba a byť veľmi vedomý, prítomný v tom, čo sa deje okolo mňa. Hej, že ako sa cítim, čo sa deje, to znamená, že tá myseľ je fakt prítomná a vnímam na takej ako keby vnútornejšej úrovni, čo sa vlastne deje. To znamená, že mi neulietávajú myšlienky a nemyslím, ja neviem, cez obed už na večeru a podobne a cez obed vlastne na raniekach na obed a vlastne, že lietam medzi minulosťou a budúcnosťou, ale som fakt prítomná, uvedomujem si, čo sa deje, ako sa to deje, ako sa v tom cítim a viem na to reagovať nie teraz z nejakého toho prvotného, čo mi tam príde cez nejaký program, nejaký ten input myšlienkový alebo cez tú myseľ, ale rozhodujem sa na základe intuície alebo toho vnútra, hej, že to rozhodnutie je také vyváženejšie, múdrejšie, viac to ide z toho vnútorného pocitu a nejde to z takého toho vonkajšieho, že čo by som mal, alebo čo by sa odo mňa očakávalo, alebo čo by bolo najlepšie v tej chvíli spraviť. Čiže v podstate tak dá sa povedať, že rozvážne zmýšľať, jednať a rozvážne sa rozhodovať. A zároveň to znamená nájsť si denne priestor na seba, hej, na nejakú spirituálnu prax, na nejakú tú meditáciu, a len sa tak stíšiť a byť sám so sebou. Lebo keď som dennodenne vystavovaná tomu, my to voláme, že vonkajšiemu hluku, hej, že ideš a teraz šoferuješ a všade zápchy a stres a teraz prídeš do práce a kopec práce a tlak a kolegovia a prídeš domov a potom ten partner, tie deti a všetci niečo chcú. Hej, tak napríklad teraz, keď sa na to pozeráme z pohľadu ženy, tak pre tú ženu je náročné si to ustať, keď takto funguje 24/7, v podstate stále, a nemá vôbec žiaden priestor pre seba. Človek sa časom stráti, ako keby v tom fungovaní, v tých vzorcoch a prestane vnímať samého seba a po nejakej dobe sa začne správať ako taký automat, hej, že OK, tak spravím to a idem spraviť to. Čiže nie je tam taký ten vedomý vnútorný prístup v tom, ako by som to chcela spraviť, čo možno by som chcela urobiť inak a čo by som skutočne v tej chvíli potrebovala. Čiže jednak to je byť prítomný, jednak to je nájsť si priestor na seba a ideálne je aj mať nejaký čas bez telefónu, bez médií, bez internetu, lebo to je všetko, čo neskutočným spôsobom stimuluje našu myseľ, ale negatívnym spôsobom, hej, že ako sa bavíme o tete, hej, že teta liečenie aj meditácie prebiehajú v teta mozgových vlnách, čo je momentálne najhlbší meditačný stav, veľmi upokojujúci, kde práve ty si presne v tom stave, že si napojená na seba. A keď si napríklad v teta mozgových vlnách, ty sa vieš krásne rozhodnúť o tom, čo by bolo pre teba najvyššie alebo najlepšie v tej situácii spraviť. Kdežto, keď si na tom telefóne a scrolluješ a čítaš a pozeráš telku a médiá a tak ťa to vyhadzuje do beta mozgových vln, čo je taká tá veľmi rušivá, hlučná myseľ, kde ty nevieš, čo máš skôr počúvať, lebo ti tam beží 1000 myšlienok zároveň a ľudia sa potom v tom cítia vlastne úplne stratení, hej, že aký hlas mám počúvnuť, čo mám teraz spraviť, čo by bolo najlepšie. Je tam taký chaos a v podstate tlak v tom celom. Keď sa ma niekto teda spýta, že OK, čo mi najviac pomohlo a že čo má robiť on, pretože viem, áno, mám vyskúšanú silu Theta Healingu, ale zároveň ľudia si celé toto dosť nejak dehonestujú. A keď spoznajú teóriu toho Theta Healingu, že nejaký stvoriteľ, nejaké Theta vlny a tak ďalej, tak možno niektorí sa spýtajú, že no dobré, a toto keď tak funguje, tak prečo je toľko chorých stále? Prečo je toľko diagnostikovaných skleróz multiplex? Hej? Ale takisto je aj rakovina, takisto je aj ďalších x milión takýchto diagnóz. Ako odpovedáte na takéto dehonestovania? To je veľmi jednoduché. Môžem sa rovno aj teba spýtať, koľko ľudí, čo poznáš, čo majú sklerózu multiplex, na tom pracujú, boli na takýchto sedeniach a makajú na tom, aby to zmenili?
No, keďže ja som si písala s jednou pani a som jej povedala, že aké to je úžasné zistiť, že ten atak sa ti do 15 minút vie zastaviť. A pochopila som, ako úplne bláznivo ma brala v tom momente, tak som si povedala, že tak veľa ich asi nie je teda. A ľudia sa tohto, čo si myslíte, že boja, alebo je to nejaká dogma, že toto nemá prečo existovať, alebo nevedia si to vysvetliť? Keď tieto presvedčenia robí svoje, potom strach je veľký faktor, pretože je tam strach z toho neznámeho, strach, čo v sebe objavia, strach, ako by museli žiť, čo by museli zmeniť. Ľudia sú veľmi pohodlní a nechce sa im meniť nič, všetko by chceli hneď. Chceli by zadračú pilulku a je to hotovo. A to je problém tejto doby a ľudia sú takto nastavení. A ak niekto sa cez to vylieči, a čo, že si o ňom myslia, že je blázon, že také robí? Pokiaľ on vďaka tomu prežije, funguje ďalej a je šťastnejší, nech si všetci myslia, čo chcú. To je podstatné. To znamená vôbec neísť do toho, čo si kto pomyslí, ako pomyslí a nech si myslia, čo chcú. Aj o nás si určite veľa ľudí myslí svoje, nech si myslí. Ide o to, ako my žijeme, lebo je to náš život, nie ich. To je to podstatné. Hej. A ten strach zo zmeny, ako povedal Mirko, je veľmi silný. Hej, že ľudia majú radi niečo, čo je už overené, oskúšané, chytateľné, viditeľné a čokoľvek, čo nevedia uchopiť, nevedia, ako s tým pracovať, tak v nich vzbudzuje pochybnosti, otázniky a hlavne v podstate, ak chcem zmeniť nejakú chorobu, tak ja na tom potrebujem zamakať, duchovne zapracovať, urobiť nejaké kroky a toto je tá veľmi náročná vec, lebo v podstate dnes bežia také tie, my to voláme, že rýchlo kvasené riešenia. Vieš, že prídeš niekde v piatok, v sobotu sa tam niečo udeje a v nedeľu odchádzaš vyliečená, hej, že ono, ak je človek pripravený a máš dobrú karmu a kopec faktorov hrá v tvoj prospech, môže sa to udiať, ale je to veľmi výnimočné. Akože väčšinou aj tie choroby, aj tie problémy, ktoré máme, sú o tom, že nás to motivuje k tomu, aby sme na sebe duchovne pracovali, aby vlastne sme sa posúvali v tom živote a preto ten človek tam musí vynaložiť nejaké úsilie, nejaký effort, nejakú energiu a musí mať vytrvalosť, pevnú vôľu a motiváciu a sílu sa tomu venovať a väčšine ľudí toto chýba a to je práve ten dôvod, prečo napríklad ty si sa vyliečila alebo sa cítiš, ako sa cítiš a kopec ďalších ľudí nie, hej? Takže takto nejako. Čo si myslíte, že na základe čoho si môže človek povedať, že je vyliečený, keď, no povedzme si úprimne, lekári to tak nemilujú, keď som napríklad ja osobne povedala, že áno, budem to riešiť cez alternatívu a ďakujem pekne. Naozaj je taký problém dostať sa na nejakú magnetickú rezonanciu, aby som si to potvrdila. Ako niečo takéto odporúčate, keď je to také zaujímavé, akože ja viem svoje, hej, ja som s tým OK, ale keď toto prezentujem pred ľuďmi, tak sa ma hneď spýtajú, že mám čistú magnetickú rezonanciu. Záleží na tom? Mne nie, ale pre tých ľudí. Práve preto to sa pýtam, že možno tie strachy vznikajú aj preto, lebo si to nevedia niečím na papieri čierno-biele potvrdiť, že áno, že je to takto. Ale vždy všetci tí, čo hľadajú toto potvrdenie, tak ho vždy budú hľadať a keď im ho aj dáš, tak povedia, možno to bola chyba, možno by si to ďalšie 3-krát mala dať a keď to dáš ďalšie 3-krát, no tak mala by si ísť možno do iného štátu, lebo tieto stroje sú možno není také presné a keď aj to dáš, v podstate neexistuje dôkaz, ak niekto hľadá dôkaz, ktorý by potvrdil niečo, čomu človek neverí. Neexistuje. Ja som mal klientku, ktorá mala cukrovku a vyliečila si ju, išla k lekárke, na kontrolu a lekárka hovorí, to nie je možné. Poslala to znova na vyšetrenie. Prišlo znova, že je to negatívne. Poslala to znova, tretíkrát. Jasné. Neverila tomu, že to je možné a proste ostávala v tom, že to nie je možné. A žiadny výsledok, ani dôkaz, ani z labaku nestačil na to, aby uverila, že je to možné. To znamená, že mnohokrát tie presvedčenia sú až takto silné. To znamená, ak by si chcela niekomu niečo dokazovať, zbytočne seba začneš dávať do pochybnosti a podobne. Ty nemusíš nikomu nič dokazovať. Ak chcú oni nejaký dôkaz, nech skúsia si zamakať, zapracovať na sebe a zistiť, či to funguje. A to bude pre nich najlepší dôkaz. Ale to sa im samozrejme nechce. Oni chcú, aby im ho niekto doručil. Najúspešnejšie liečenie z vášho pohľadu. Človek bol
už v koncoch a už to bola taká, že posledná skúška možno pre samého seba, že ako, či to niečo pomôže, že vyskúšal Theta Healing? Čo to bolo? S akou diagnózou? Ježiš, toho bolo. To hovorím, že napríklad nejak z posledných, ja neviem, skrátim, 2 mesiacov, 3 mesiacov? Jedno z posledných sme mali, jedna pani prišla, že má veľký nález na pľúcach, bola na CT-čku a mala ísť v podstate do Hágov si to skontrolovať a tak a dali sme na to v podstate 2 terapie, potom bola ešte na jednom takom retrite, ktorý sme robili a prišla do Hágov a na pľúcach nič. Super. Ja vlastne, keď pracujem napríklad s klientkami, so ženami, tak veľa žien si teraz rieši, že endometriózu, cysty vlastne na maternici, na vaječníkoch a viackrát sa mi stalo aj teraz poslednú dobu, že sme na to dali terapiu a samozrejme tie baby na sebe aj teda duchovne pracujú a v podstate sa tie cysty zmenšili o polovicu, niektoré aj viac. Takže vlastne tie výsledky tam sú. Ja sama v podstate som si v Theta Healingu vyriešila viacero vecí. Našťastie som nikdy neprechádzala nejakou vážnou chorobou, ale mala som napríklad histaminovú intoleranciu, problémy s pleťou a rôzne ďalšie veci a tá histaminová intolerancia to išlo po jednej terapii, hej, že sa mi to zlepšilo zo stavu, že som nemohla piť, jesť niektoré veci, lebo sa mi točila hlava, mi bolo na odpadnutie. Tak to išlo do toho, že teraz si aj v pohode tú potravinu dám, a vôbec akože, alebo minimálne mi to robí akože nejaký negatívny efekt, hej. Čiže aj na tieto veci je to úžasné a v podstate na čokoľvek, či už sú to intolerancie, alergie. Stalo sa vám niečo také, že za vami prišiel niekto s nejakou diagnózou a vy ste na to museli povedať, že určite nie, že v tomto nevieme pomôcť? To sa nám nestalo. Zatiaľ, našťastie. Ale stalo sa veľakrát, že prišiel, jasné, že sa dá pomôcť, ale proste sa nerozhodol. To znamená, že povedal, že má, neviem, 4. stupňa rakovinu a tak. A že teda ide aj vyskúšať takéto niečo. To už keď príde s takýmto, že ide aj vyskúšať a nie je plne rozhodnutý a nejde naplno do toho a nerobí preto všetko, tak tam väčšinou človek už vie, že tam sa ďaleko s tým nedostaneme, pretože tam musí naozaj za to zamakať. A veľakrát to tak je, len mnohokrát nás vyhľadajú aj kvôli tomu, že potrebujú si v niečom uľaviť ešte z toho života, potrebujú niečo odpustiť, potrebujú sa s niečím zmieriť v tom živote, aby mohli v podstate v tom mieri odísť odtiaľto. Mnohokrát slúžime aj ako taký v podstate, ty sprevádzač, to posledné, taký pomoc v tom uľavení, uvoľnení a aby človek nemusel sa to ešte XY mesiacov trápiť, keď už v podstate nemusí a keď už je rozhodnutý odísť a si to uvedomí a potom v ľahkosti ide. Takže aj toto je jedna z možností, ako sa s tým dá pracovať. Ďakujem veľmi pekne. Posledná otázka je, že keď niekoho bude zaujímať, že by si to chcel vyskúšať, kde vás môže ten človek nájsť, ako sa vám ozvať? Super. Ak by niekoho zaujal Theta Healing, alebo teda aj taká tá autentická spiritualita, lebo my okrem Thety pracujeme ešte s nejakými ďalšími metodami, tak všetky informácie nájde na našej stránke www.haranta.sk a potom samozrejme máme aj Facebooky, Instagramy, ja mám Katka Balog, Mirku má Miroslav Haranta. Facebook, Instagram, ten web tam je a kľudne teda keby nám chceli napísať, tak Mirková adresa je miroslav@haranta.sk a ja mám Katka@haranta.sk, čiže kľudne nám môžu poslať aj mailík, ozvať sa. V podstate tým, že ja robím teda s Theta Healingom od roku 2018 a Mirko začal teda niekoľko rokov predo mnou, tak sme zažili veľa zázrakov, veľa liečení aj u seba. Hej, že vidíme, ako nám to zmenilo život, transformovalo. Tá terapia nie je nikdy len o tom, že dobre, tak mne sa zmení, vylieči tá choroba, ale to je o tom, že tebe sa zmení celý život, lebo zrazu, keď to telo, hej, zrazu tam nie je v podstate ten blok a to vyčerpanie, ktoré tam je z tej choroby, tie problémy a sa uvoľní kopec energie a ty tú energiu môžeš použiť na tvorenie a pre svoju rodinu, pre seba, alebo akokoľvek to človek cíti, tak ono to veľmi mení aj život okolo, aj život blízkych, život predkov a podobne, takže v podstate je to fakt veľmi, veľmi silné a stojí to za to vyskúšať alebo zažiť, pracovať na sebe. Ako keby sme mali len jednu jedinú vec odporúčiť ľuďom, tak určite, že pracujte na sebe a vzdelávajte sa o seba rozvoji a spravte to ako súčasť svojho života, lebo tá zmena a to všetko, tie nové možnosti, ktoré to prináša, sú nepopísateľné. Hej? Že to, ako sa človek môže cítiť, ako môže byť šťastný, naplnený,
ako stále nejaké nápady chodia, ľudia chodia, stále ako keby sa ten život deje veľmi zaujímavo, veľmi úžasným spôsobom, tak to skutočne stojí za to. A keď človek musí jednoducho spraviť tú zmenu, aby sa tam dostal, lebo keď ostane zaseknutý na tom jednom mieste, tak tá energia okolo neho sa nikdy nezmení a stále sa mu bude diať to isté, stále sa bude cykliť v tom istom. Hej? Čiže spraviť tú zmenu a dovoliť si to. Ja na základe vlastných skúseností neviem povedať nič rozdielne, ako povedala teraz Katka. Určite odporúčam Theta Healing a využite si tú možnosť im vedieť napísať, ozvať sa im, možno si vyskúšať nejakú Theta Healing terapiu a držím každému palce a vám ešte raz veľmi krásne ďakujem za toto. Ďakujeme krásne, Bejka. Ahoj. Ahoj.